Kým na Slovensku vyletelo do vzduchu 12 miliónov za referendum, tak medzi tým zanikla správa, že prvýkrát nemecká prokuratúra podáva obžalobu za útok na Nord Stream. Prípad ešte musí schváliť Senát, ale už samotná obžaloba stačí, aby odhalila skutočnosť, o ktorej kancelár Merz nechce príliš rozprávať. Sergej K., v tom čase dôstojník ukrajinskej špeciálnej jednotky, údajne viedol 7-členný tím. Preto je vznesené obvinenie z vojnového zločinu, z útoku na civilnú energetickú infraštruktúru. Na lodi sa mali nájsť stopy výbušnín, počas väzby uskutočniť inkriminujúce telefonáty a teda dôkazy sa považujú za presvedčivé. A teraz prichádza časť, ktorá by mala byť na prvých stránkach novín a internetových správ. Obhajoba argumentuje, že ich klient by nemal byť stíhaný, pretože konal v mene kyjevskej garnitúry. Hovorí o funkčnej imunite, ktorá zvykne chrániť tých, ktorí konajú v mene štátu, napríklad diplomatov. Spolkový súdny dvor tento argument zamietol. To znamená, že týmto spôsobom nemecká justícia vychádza z predpokladu, že ukrajinské vedenie, do ktorého Friedrich Merz nalieva miliardy a udržiava ho pri živote, nariadilo útok práve na kritickú infraštruktúru Nemecka. Každé ďalšie svedectvo z tohto súdu tak bude stále hlasnejšie nastolovať tú istú nepríjemnú otázku. Ako dlho možno ignorovať možnosť, že Merzov vlastný spojenec mohol úmyselne zacieliť a poškodiť nemecký Nord Stream, a to bez akýchkoľvek následkov. Bomba tak už neleží na dne Baltského mora, leží v spisoch súdu v Hamburgu a Berlín ju nebude môcť ignorovať do nekonečna.